Dobré ránko, je čas si zobrať taxík a ísť postupne na konferenciu. Každopádne začíname dnešný deň troška smutnou správou, lebo kráľová mamina umrela. Tak som zvedavý, či sa to nejako odzrkadlí aj na konferencii a aká bude atmosféra dneska celkovo v Thajsku. Zobrali sme si ráno Bolta, inak tu môžete používať Bolt alebo Grab a teraz nevieme, že či môžeme ísť cez tento checkpoint asi, hej. A vyzerá to tak, že ľudia pomaly prichádzajú. Ideme sa pozrieť, že či celá táto ako keby línia tu čaká na vstup alebo nie. Ale vyzerá to, že áno a budeme si to tu musieť všetko takto vyčkať. Takto vyzerá čakačka. Minule tu bolo nejakých 25 000 ľudí podľa web stránky, tak som zvedavý, aké plné to bude dneska. Ideme až nakoniec. Z tohto dôvodu som sem chceli skôr, ale vzhľadom na menšiu potičku s taxikárom nám to úplne nevyšlo. Tak ideme úplne nakoniec. To my ideme tuto po zaroch a tá rada fakt nekončí, to sú tisícky ľudí. Že toto bude minimálne na ďalšiu hodinu až 2. Ambasadárov, ktorí ukazujú QR kódy s tým, že vlastne naskenujete tieto QR kódy, pridáte si v aplikácii Line, čo je niečo ako lokálny messenger, tieto kontakty a následne môžete si uplatniť ako keby tie benefity ako keby v rámci nejakej súťaže. Inak ma prekvapuje, lebo to ide v celku rýchlo, takže nakoniec to možno bude na takú polhodinku. Sa dostávam pomaly k overení registrácie, vyzerá to tak, že tu majú pripravené na to takéto boxy. A inak celé to prešlo v celku rýchlo, možno nejakých 15-20 minút. สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกลงทะเบียนนะคะสามารถออกจากแถวค่ะรอเข้าเครื่องที่ร้อนเลยค่ะมีที่ Tu nám overili QR kód a na základe toho sme dostali takýto pásik. Thank you so much. Stali sme takéto niečo. Neviem, či aj tu sa niečo dostáva. Asi, hej. Yeah, sorry. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Dostali sme nejakú tašku, to si odbalíme čoskoro. Ale pokračujeme možno. Do you want to go to hall? Or do you want to check something around? OK. Myslím sa si chce toto natočiť, ja sa tu chvíľu popozerám teda. Čo to tu je, ale tu sú možno iba, tu sú ďalšie registrácie, to vyzerá tak. Čiže pôjdeme do haly. We can go inside, I guess. Tu je nejaký fotospot. Now? Or we can sit first and take a seat. I don't know if they sit now. Okay, we can check it. Because I think it will be better to go inside. The photo spot will be 2 days, you know. No tak sme vošli dovnútra a ideme sa popozerať asi na toto, lebo neviem, či sa tu bude dať sedieť nejaká prednáška alebo čo. Dostali sme takýto nejaký pasport, v podstate ide o to, že tá konferencia má takto rozdelené stánky a v rámci toho vy zbierate ako keby nejaké pečiatky a potom sa zúčastníte nejakej súťaže, hej, celé to môžete vidieť nejak to. Sú už iba obrázky. No a potom sme dostali takúto tašku s tým, že vlastne v rámci tej tašky je voda a nejaké veci. Ja potrebujem druhú ruku, takže vám to možno ukážem a možno to zvládnem. Okay, takto sme dostali vodu. Potom tu sú nejaké cukríky, slava na niečo, úplne neviem na čo. Ďalšia. Čo, testujeme mikrofóny? Try to say something?
Hello. Troška sa to poprechádzame, lebo ľudia čakajú na pečiatky. V podstate začína to jednotkou a tu vidíte tú radu. Tie prvé stánky, čo sú tu, tak patria tej burze BitCup. A potom ostatné stánky vzadu patria partnerom, je tu niečo malo na jedlo. Všetko si vlastne takto prejdeme s vami najskôr a potom budeme pokračovať ako keby ďalej. S tým, že si to popozeráme samostatne. Ešte zobrať do úvahy jednu takú skutočnosť. Nemôžem hovoriť zároveň so Sunislou, lebo keď ona má mikrofón, tak by sa to rušilo. Musíte brať ako keby do úvahy to, že sme prišli o 8 ráno, hej, čiže v podstate začíname a tu sú takéto všelijaké hry, ktoré ľudia hrajú kvôli tým pečiatkám a we can move there. Okay. I think they're just playing some games for the temples here. And I just seeing that booth is not has so much people. Yeah, because it's just start. Hej, tu vidíte ľudí, hrajú hry za pečiatky. Neviem, že či tie pečiatky majú nejaký veľký význam alebo nie. To uvidíme časom. Ale prečo my sme sem došli, je pozrieť sa na zaujímavé projekty, porozprávať sa s ľuďmi, ktorí sú za nimi, samozrejme. A pozrieť sa, ako taká konferencia tu vyzerá. I will just follow you. Okay. It's hard to move there because so many people and also the cameraman. Ťažko sa tu pohybuje, lebo je tu dosť ľudí s tým, že vlastne potom ešte tu ľudia aj natáčajú, čiže musíte pozerať, aby ste niekomu ako nevleteli do kamery. Toto je v podstate niečo, čo nám dávali na ten line, aby sme naskenovali tie profily. Čiže v podstate takto sa získavajú followery na sociálne siete, že im dáte nejaký malý darček, nejakú tašku alebo niečo a oni vám sa pridajú do priateľov alebo prípadne vám polajkujú nejaké stránky a tak. To má stáno, Teter Zirka. Vidíme. Podľa mňa viacero ľudí dojde tak po obede, aj keď ako videli sme program a mysleli sme si, že to bude tak, že si sadneme niekde a že tam bude nejaká konferencia. Ja. A teraz som vrazil do niekoho, kto tu natáča? You just record the CEO of the. Yeah. He is the guy who in the billboard. Yeah. The guy who what? I think he the CEO of the BitCup company. Hej, že to nahrávajú vlastne majiteľa toho BitCupu. Podľa toho, čo som sa povedal, ale nie je si 100% istá samozrejme. And there is main stage entrance. Just explaining the guy. There is the arrow upstairs here. Takže tu je ten hlavný stage, teraz som započul, ako niekomu vysvetľujú, že kde budú tie prednášky a tak. A to je to, čo v podstate na čo čakáme. A vyzerá to tak, že to začína až od 12. a potom od 12. neskôr. Starting at 12. Nope. It will be till 18:30, I guess. Maybe it's for this state. Yeah. And they are also there, like they have true state maybe. Ale vidíte, že sme tak troška dezorientovaní. A v podstate cieľom je len si to tu obehať a popozerať, kým sa sem navalí zbytok ľudí. Aby sme si povyberali, čo si chceme pozrieť a tak. A tuto je ďalší stage, tiež začína o 12. A následne to bude pokračovať až do večera.
I was checking if we have also program here, but we don't. Som pozeral, že či v tom pase je program tiež, ale v podstate nie. A je tu veľmi ako keby nepríjemné osvetlenie na natáčanie. Sú potom tiež nejakí vystavovatelia z rôznych firiem. A tuto je ten mini vonkajší stage, hej, to môžem asi ukázať. A potom tam bude ten my stage, ten je tam niekde. Yeah, the mini stage is here. See? And the main stage will be somewhere there, I guess. But don't is nothing. OK, takže sme si ukázali v rýchlosti, ako to tu vyzerá. My sa tu ideme popozerať a potom vám natočíme keď tak niečo podstatné, povedzme, keď tu bude viac tých ľudí. Lebo ako hovorím, práve sa to otvorilo a verím, že to bude zaujímavejšie neskôr. Našli sme main stage, ono v podstate sa ten main stage otvára až za pár hodín, ale ľudia už chodia do predných rád chytiť si svoje miesto, aby si tu posedeli a asi budú čakať. Naozaj máme ešte také 2-3 hodinky, kým bude prvá prezentácia. Neviem, som troška zmetený, lebo že vraj otvárací program by mal začínať teraz a hovoria po tajsky a potom to prekladajú do angličtiny. S tým, že sme si teda našli nejaké miesto, aby sme sa usadili. And we're all here today not only for a conference, but because we know the truth. And we're going to unlock that door and open the gateway to the future together. Bitcoin เป็นเหมือน call center เป็นเหมือนสแกมนะครับ Ponzi scheme นะครับแต่ในปี 2024 2025 นี้เขาบอกว่า Bitcoin is amazing มีมิก้าญี่ปุ่นเกาหลีสนับสนุน NFT นะครับดูไบมีวาร่า regulation เป็นของตัวเอง Personal Income Gain Tax ครับทุกคนขอเสียงปรบมือด้วยครับ เก็บทรัพย์สินนะครับอยู่ภายใต้ซับเชนเนี่ยมากกว่า10 ล้าน US ดอลลาร์นะครับ Distinguished guests, ladies and gentlemen, Sawadika. Thank you, Kuntop, and your BitCup team for inviting me to speak today. It is a real privilege to join you under the summit's inspiring theme, Gateway to the Future. We aim for the sweet spot, giving stability and security where needed, but avoid over-regulation so that businesses can thrive. Let me share 3 milestones that made this possible. First, in 2018, our financial regulator, FINMA, published clear guidelines on initial coin offerings, ICOs, classifying tokens as payment, utility or asset บนแพล tokens. ตฟอร์มนี้แล้วครับซึ่งทุกท่านที่เป็น developer นะครับสามารถที่จะเข้ามาทดลองใช้นะครับตัว Cup Layer 2 ตัวนี้ได้ Začína sa nám to tu v celku plniť, no a my máme za sebou prvý taký blok, kde sa rozprávalo vlastne o tom, že BitCup má nejaký chain, nejaké príspevkové údaje a potom vlastne hovorili, akým štýlom budú rozdávať granty, aby na tom chaine sa pracovalo, čo je zaujímavé, lebo som netušil, že pripravujú tento chain a takisto Tajsko pripravuje, alebo už má stablecoin na tajský bát, ktorý práve bude na tejto burze. Zrovna napríklad tuto v tom stánku majú všetko za THBK, čo je ten stablecoin, ktorý som vám spomínal, a ten blockchain. Tento pán o ňom hovoril a je tu
návšteva aj zo Švajčiarska, kde vlastne BitCup má ako keby tie servery brutálne veľké a majú tu viac ako keby výstav. Vzhľadom na to, že sme ráno nejedli, tak ideme nájsť dole, by mal byť nejaký food court a ideme sa najesť a potom budeme hore pokračovať. Máme po rýchlom jedle a ešte som sa zastavil tuto. Tento obchodík ma zaujal, majú tu rôzne čokolády, čokoládové nápoje a tak. Takže chcem ochutnať, majú tu moku s touto čokoládou. A inak tu máte potom taký food court, množstvo reštaurácií, kaviarní, hej, Santa Fe Steak, Zen a tak ďalej. V podstate všetko ako v obchodiaku. A môžeme sa týmto pádom vrátiť naspäť hore. Sunica sa práve vydala na lov všetkých možných pečiatiek, čiže ideme si to tu obehať troška viac detail. Ako vidíte, je to tu oveľa plnšie ako predtým, keď som natáčal. To napríklad dostanete pečiatku za to, že toto odfotíte a postihnete to na sociálnych sieťach. Hneď vedľa máme BitCup portál a uvidíme, čo Sunisim Pass tu čaká. Ja som povedal, že rezignujem, ja nebudem lajkovať a postovať tu všetky spoločnosti. Som pochopil, tak tuto je možné získať nejakú investíciu pre nejakých strategických partnerov alebo aspoň sa porozprávať, ako prebieha, ako keby ten proces. Sunica si rieši pečiatky, tak ja pokračujem ďalej. V podstate sme si to prebehli na začiatku, ja neviem, či vám to budem dávať sem do toho videa. A ten začiatok, lebo to tu bolo úplne prázdne, ale možno áno, uvidíme. To sa rozhodnem až pri strianí. Myslím, že toto je BitCup Academy, tu taktiež všetci ľudia v podstate majú to dobre vymyslené. Dajú vám pás a zbierate pečiatky a za pečiatky získavate potom nejaké možnosti zúčastniť sa lotéria alebo takto. Hej, a tým pádom máte motiváciu ísť jeden stánok ako keby za druhým. Čo ja sa skôr pozerám potom, že by som sa tu chcel pobaviť s vývojármi alebo nejaké zaujímavé projekty. Takže skončím asi tuto v tej BitCup Foundation si pokecať. Pozerám, čo tu majú ďalej. Hej, tu sme boli pred chvíľou a toto vyzerá asi v celku dosť zaujímavo pre mňa na nejaký pokec s ľuďmi. Akorát idem nájsť ešte Sunicu, aby ma nehľadala. Ale máme čo robiť dnes. Tuto dostala Sunica nie iba pečiatku, ale ešte dostala aj takýto zápisník DR s logom BitCupu. What did you get? The notebook. Ja. Napríklad, čo som tu našiel zaujímavé, tak je, že tu vystavuje Ledger, hej, lebo naozaj je tu veľmi málo stánkov, ktoré by sa nejako sústredili na kryptomeny. S tým, že tu majú aj nové valetky, ktoré hovorili, že od budúceho mesiaca sa budú dať kúpiť na Lazade a Shopee, kde Ledger má oficiálny obchod pre Thajsko. Takže tiež taká zaujímavá vec, možno pre vás. Tiež to prebehlo tak, že v rýchlosti mi vlastne povedala, myslím si, že veľa z tých ľudí tu nehovorí úplne po anglicky, takže hovoria primárne v tajčine a primárne je to tajská konferencia, takže to chápem. Ale tým, že oni napojili tento event aj na nejakú dlhovekosť, tak je tu veľa ako keby firiem, ktorí sa sústredí na rôzne doplnky stravy a tak a že to, čakal som, že to bude viac o krypte. Ja by som povedal, že v tejto fáze marketu toto považujem už ako exit liquidity investorov, lebo keď si zoberiete, tak ono, máte tu stánok aj napríklad Tronu, hej, čo všetci vieme, ako dopadli ľudia, čo robili v Trone a mali nejaké tie tokeny, samozrejme ich predali. A potom je to napríklad Solana, čo je jeden z takých zaujímavých projektov, ale ja osobne tiež vzhľadom na nejakú históriu a výpadky siete úplne nedôverujem takým riešeniam, aj keď veľa ľudí tam má zainvestované a prečo nie. Ale ideme sa pozerať, čo tu ďalej, lebo tu je napríklad aj Tether, Circuit, Elysia a tak ďalej. Je tu fakt akože toho dosť veľa na pozretie. Tu potom ľudia zase čakajú radu do toho Zirkatu. Umrel mi telefón, takže prejdem pomaly na GoPročku. To takové doslednosť. Tak jak som povedal, tak tí ľudia čakajú s tým, že čo ma zaujalo. Sorry. Ľudia nenechávajú ani priestor, aby niekto prešiel. A tu je napríklad Tether má takisto svoj stánok s tým, že tu pravdepodobne predávajú takto kávu. S tým, že začína momentálne opening ceremony, tak pôjdeme pozrieť opening ceremony a potom sa vrátime. Aspoň si zatiaľ dobijem telefón. Tým, že je tu zápcha a strašne veľa ľudí, tak
teraz tú otváračku asi preskočíme a pôjdeme namiesto toho radšej si popozerať opäť tie stánky. To vyzerá, že by malo byť viacero menších firiem. Si chcem popozerať, čo tu majú. A môžeme si niečo k tomu aj povedať a natočiť. Hej. Samozrejme, všetko sa v momentálnej dobe točí okolo AI. Môžete si niektoré tie spoločnosti potom keď tak vyhľadať, alebo si môžeme niečo k tomu povedať. Tu som sa zastavil a v podstate Cortex je to firma, ktorá má riešenie na serveroch Shanghai a ponúkajú riešenia pre AI a poháňa to v podstate ich Cortex, čo znamená, že vy si môžete nejakými promptami vygenerovať kompletný backend, hej. Si môžete pozrieť v rýchlosti, ako to vyzerá. Ja vám tu takto ukážem aj tento leták, aby ste si vedeli nasklenovať QR-ko a prípadne sa pozrieť na túto spoločnosť do väčšieho detailu. Ďalšia spoločnosť, to je pre retail nejaké CRM-ko, pravdepodobne. Neviem, je toho fakt, že veľa a hľadám niečo, čo je aj zaujímavé pre mňa. AI-based CRM-ko. To úplne neviem, čo to je. Online payment gateway. Hello. What do you have here? It's some kind of. Do you speak English, right? Yes, It's some payment gateway. Does it support also cryptocurrencies, for example? not now because by regulation maybe OT not allowed yet. Yeah. So in Thailand, its regulation is not allowed. Yeah. Yeah. Okay. Okay, thank you. Then. Pýtal som sa, že či majú platobnú bránu, ktorá podporuje kryptomeny a povedali, že vzhľadom na momentálne regulácie to pre nich nie je možné. Takže som o tom nejak preskočil, lebo to už prestala byť pre mňa zaujímavé tým pádom. Tým, že je to spojené takisto aj s tou stránkou toho zdravia. To je veľa výstav s tým spojené. To je z tejto zóny všetko, ja ešte počkám, čo sa zustilo. Som tuto našiel niečo zaujímavé, čo vyzerá, že si môžete postavať ako keby sociálnu sieť na tom. Takže určite sa popýtam. Môžete si pozrieť, volá sa to v podstate Tapin a funguje to tak, že zdieľate si medzi sebou fotky na mape, ako som pochopil, s tým, že je to určitý typ sociálnej siete. Si určite nechám, lebo určite to stojí za to preskúmať, mohlo by to byť zaujímavejšie pre práve nejaké menšie komunity, ako ja mám chalanov, niečo by sme možno vedeli na tom vymysleť. Ešte vám to ukážem takto v detaile, máte tu nejakého AI agenta, ktorý v podstate môžete meniť svoje profily na webové stránky. Ako som pochopil, je tam takisto gamifikácia s tým, že tam máte nejaký plug and play modul a v podstate vyzerá to tak, že tam majú aj platby, akurát nehovorí úplne dobre po anglicky, takže pozrieme na to asi po konferencii. Vedľa toho vedľajšieho stageu potom máme opäť ďalšie startupy. Ako som hovoril, je to tak, povedzme, že 60-70% vystavovateľov sú tu zameraní na zdravú výživu a potom tu je nejaká percentuálna časť, ktorá súvisí s kryptom. Well-being.
čiže toto nemáme nič súvisiace s tým. Možno táto virtuálna realita vyzerá zaujímaво. Maybe this VR looks interesting. Hello. Lebo tu majú VR-ko, takisto AR-ko, MR-ko a XR-ko. Pozerám, že si to niekto skúša momentálne. Táto spoločnosť tu vám v podstate spraví aplikáciu priamo pre vašu spoločnosť a sústreďuje sa teda na to, že programuje tieto headsety pre ľudí, ktorí majú nejakú špecifickú prácu a tým pádom môžete mať nejaký tréning, nejakú školu, akadémiu, kurz alebo tak vo virtuálnej realite. Poďme teda ďalej. We can go there inside and check. Opäť ďalšie CRM-ko. Majú ukážku aj toho systému. S tým, že tu sa nejako fotia, momentálne natáčajú, čiže asi neviem, či cestu prejdem. Maybe we can go quickly. Nejaká marketingová firma.น้องใช้เองเลยก็ได้มันฟรีนะในโทรศัพท์แต่กินนี้มันจะได้คอนโทรลเองได้เพราะว่าถ้ามาใช้ผ่านเราอ่ะเราก็ Máme opäť AI software. Že vidíte, že väčšina týchto vecí je v rámci AI a dokonca som nevedel, že oni majú tretí stage tu. Hej, tu je jeden, druhý a potom je my stage, takže vám prekvapilo. Tu máme ďalších vystavovateľov potom. Google Cloud. A opäť nejaké AI riešenia pre korporáty. It's about the Yeah. เก็บข้อมูลในเที่ยงเลย I think since we didn't check this on the right side. ไม่ต้องไปกินอะไรนะ Neviem, že či tento world nie je náhodou Worldcoin, lebo oni to tu majú vystavovať. V niektorých štátoch to bolo zakázané, lebo oni skenujú sietnice oka, v podstate takýmto nejakým orbom, hej, a následne to tokenizujú, takže je to v celku taká ako... Možno sa s nimi porozprávam, lebo by to mohlo zaujímavé počuť aj z druhej strany. Zatvorení otvárajú opäť za hodinu, takže sa s nimi neporozprávame. Takže to asi necháme tak, ako je obľúbený ten WorldCoin na Slovensku, v Čechách a celkovo vo svete tak, ako je. Spravte si vlastný research. Mal som teraz šťastie, že som tu chytil speakera, ktorý bude prednášať na MyStage o Circute a je to v podstate Layer 2 solution pre bezpečnostné platby, ktoré sa zameriavajú na rôzne hacky a majú tu takú dlhú líniu, pravdepodobne súvisiacu s tombolou. Čiže v podstate vyvíjajú protokol, ktorý odchytáva podozrivé platby, rôzne hacky, rôzne phishingy a zabraňujú. Minulý mesiac, ak som to pochopil správne, alebo proste za posledný čas odchytili cez 2,2 milióna týchto transakcií. Čiže taktiež spoločnosť, o ktorej si môžete niečo pozrieť, lebo som momentálne mimo tejto konferencie moc o nich nezachytil a tiež si to sem dávam ako takú pripomienku citát. Myslím si, že všetci títo ľudia čakajú na plišakov a idem nájsť niekde Sunisu, lebo táto bude čakať pravdepodobne niekde vzadu. Až úplne vzadu. Are you still waiting? Zatiaľ čo Sunisa čaká na plišáka, tak ja som sa rozhodol, že pôjdem sa porozprávať alebo pozrieť sem v tej hadere. Lebo pokiaľ poznáte HBAR, tak myslím si, že by bolo zaujímavé s nimi pokecať. Hej, som zvedavý, čo chcú povedať alebo čo hovoria tým ľuďom, ktorí sú tu. Neviem, akože príde mi to také, že bol som tam a pýtal som sa a
V podstate akorát povedal mi, že fičia na niečom inom ako je blockchain, hej, čo viem, a celý rozhovor bol asi na 5 minút. Ja neviem, že či fakt rozdávajú tu iba nálepky v tých stánkoch, ale väčšina ľudí vám k tomu projektu, ako to má ikonku alebo niečo, moc veľa nepovie. My sa prepracovali pomaly ku kolesu, za chvíľku bude Sony sa točiť. Ôi bầu cười lên Pokusila sa. Keychain นะครับ Okay. Idem skúsiť aj ja. Keychain Cat fan. Okay, takže asi ventilátor. Thank you so much. What you can do with HiAgent is that, we spoke about different types of model. We spoke about Seed Dream, Seed Dance, Omni-Human, and so many different types of AI solutions. But in order for us to use this solution, how are we able to use it in a more automated way? How are we able to streamline the whole operations, right? So with HiAgent platform, you will be able to create things like, advertisements. You can use photo to product, interactive trial, product demonstrations. So you could potentially use HiAgent to build up the whole platform, right? So it can be a platform that is in marketing, there's in media industry, e-commerce. So there will be many different types of use cases you can leverage on the HiAgent to help you to solve all this, repetitive workflow. Let's talk about the word, if we can switch. Okay. There is this word, emulation. So we decided to think outside the box. We decided to do things differently. And we decided to do that many years ago. There are some of the things that I've done in my life, and it's okay. They were related to 3D, to VR, to AI, to AR. There were a lot of things, mixed reality and stuff. But when I did those things, what I was doing, I was emulating the human vision. I was replicating the way you and I see on a daily basis. And that was emulation. That's why the word today is emulation. That's what Eileen does. And then I decided to emulate not only the eyes, but then later we started working with the military, with other companies, and we ended up creating an algorithm that was able to detect and identify many things by itself. Patterns that were complex, that were used in battle, and they were actually, identified by Eileen. And then we also put some AI into a virtual reality helmet to identify the movement of the hands and the gestures. So all that was emulating the way you and I see. So what we decided to do, well, I compiled all this information together and I culminated on a vision that we called Eileen. Now, what is Eileen? Eileen is like a brain. Máme 14:30 a celé výstavné centrum je preplnené ľuďmi, keďže ešte aj tu dole je potom ďalšia ako keby výstava. A rozhodli sme sa tým pádom, že odtiaľto pôjdeme. Máme 3 hodiny po obede, my už sme naspäť na ubytovaní a je to z toho dôvodu, že v podstate okolo tej druhej začalo prichádzať strašne veľa ľudí a si pravdepodobne v sobotu došli, že po obede si to pozrú a tak a tie kapacity na to vôbec nestačilo, bolo to preplnené, do hal sa nedalo dostať, celkovo tie stage proste nebolo tam úplne komfortné ako keby byť, lebo tam bolo veľmi veľa ľudí, hej. Čiže išli sme naspäť, mne je strašne horko, teraz som zapol klímu. Uvažovali sme, že ten deň v Bangkoku využijeme troška príjemnejšie a to tým, že sa tu postretávame práve s ľuďmi, s ktorými by sme chceli pokecať. No a zajtra pôjdeme od rána a chytíme si dobré miesto v tej hlavnej stage a zoberieme si nejaké jedlo, nejaký snack, a aby sme nemuseli opúšťať to miesto alebo niečo, lebo fakt to tam bolo ako ráno v pohodičke, hej, kým sa to zaplnilo a keď to bolo plné, tak to bolo úplne, že... Išli sme ráno, ale išli sme troška neskôr, som zvedavý, že či budeme znova musieť si zobrať tento pásiek alebo môžeme využiť ten zo včera.
lebo zdá sa mi, že tá registrácia bola ako keby na 2 dní. Neviem, čo sa mi to deje, zase mám zapálené hrdlo troška po včerajšku, neviem, či je to tou klimatizáciou, alebo je to podobné. A ako som to mal napríklad v Káhire a posledne, keď sme boli v Bangkoku, že je to z toho, že je tu strašne veľa aut, strašne veľa výparov a fakt sa to asi podpisuje troška na tom, ako dýcham. Nechápem, ako niekto môže v Bangkoku inak žiť dlhodobo. Príde mi to strašne neefektívne aj z hľadiska dopravy, aj z nejakej zábavy, ale tak každý sme iný, ale ja si neviem predstaviť napríklad, že by som takto žil v takomto meste. Ideme tentokrát z metra, nezobrali sme si taxík a v podstate je to tu strašne veľké a úplne na spodnom podlaží je veľa reštaurácií, veľa kaviarní a rôznych ako keby, hej, tuto máme ďalšiu expo, jak som spomínal, zameranú na telefóny a sklá. Tam sme včera neboli, chalan tam bol, hovoril, že majú aj elektroauta a že je to úplne niečo iné ako na to, čo sme zvyknutí v Európe. Uvidíme, pokiaľ budeme mať čas, možno natočím videoblog aj odtiaľ. Uvidíme, ako sa nám bude páčiť hore a ako to tam bude zaplnené dneska. Kaviareň volá sa Tim Horton a majú kanadskú kávu. Bolo to niečo zaujímavé, niečo iné na vyskúšanie. Pokaždé, keď ideme na nejaký event alebo niekam, tak skúšame rôzne druhy kávy. Druhý deň sme taktiež potrebovali naskenovať tuto tie QR kódy a dneska je ako keby úplne iná páska, ako bola včera a zase dostaneme nejaký ten darček. Hello. Thank you. Potreboval som si zložiť veci a dostali sme opäť ďalšiu tašku a ďalší pasport, čiže nedeľa je v podstate niečo iné ako sobota, toto je zase takáto fotobudka a možno tu budú aj iní vystavovateľi. Chcel som vám natočiť takto, čo mám v tej taške, ale dostal som tričko a v podstate malo tam byť pôvodne ako keby toto kupón a voda, takže ja si pôjdem naspäť. Tie pôvodné tašky už došli a že teraz dávajú trička namiesto toho. Ideme si to tu trocha popozerať. Zatiaľ vyzerá tá prvá bitka časť rovnaká, čo je ako keby pochopiteľne. Predpokladám, že tí vystavovatelia, čo tam boli pri tých stánkoch, tak budú troška ako keby iní. Ale na tom potrebujeme ísť troška ako keby ďalej. Opäť je super, že tu není veľa ľudí, keďže je ráno. A taktiež predpokladám, že po včerajšku videl som všelijaké zmiešané reakcie na organizáciu eventu. Hlavne tým, že to bolo preplnené, tým, že vstup je zadarmo, tak sa mi šlo fakt, že kvantum ľudí, ešte dole je konferencia. Takže podľa mňa tí ľudia dole z tej konferencie taktiež sa chceli pozrieť sem na tento priestor. A tuto ideme do WorldCoinu, lebo Suisa včera sa odfotila, vylúštila nejakú veľmi náročnú kapču a získala pohár a ten pohár je v celku fajn na nejakú radnú kávu a hlavne není úplne z plastu, ale je kovový, takže by sme ho radi si zobrali taktiež. A na to, aby ste získali ten pohár, tak musíte vylúštiť kapču, ktorá obsahuje veľmi veľa prvkov od písania textu, obrázkov, vyklikania a takisto počúvania nejakého zvuku a zadania ho tam, hej. Takže pokiaľ ona získa viac ako 60 bodov, tak opäť dostaneme ten pohár. Skúsil som to taktiež, ale povedal som si, že za moje nervy mi to nestojí, je tam strašne veľa vecí a treba to spraviť v rýchlosti, bez omylu. Som sa to opakuje už tretíkrát a úplne mi to za pohár nestojí, takže uvidíme, pokiaľ to teraz nespraví. Tak si pôjdeme, lebo zbytočne tu sedieť hodinu kvôli jednému poháriku určite nechcem. Bolo to nakoniec tak, že ja si idem popozerať zbytok a Suisa sa bude pokúšať ďalej. Inak potom tuto si musíte spraviť takto fotku, oni vám tú fotku vytlačia. A to už som vám ukazoval predtým. Poďme sa pozrieť, či tu je viac nejakých nových vystavovateľov. V podstate máme 11 hodín, prednášky začínajú okolo 12, takže dovtedy mám hodinu času na to, aby som si to tu keď tak popozeral. Uvidíme, či ma niečo zaujme. Pozriem si to v rýchlosti. Z toho, čo predpokladám, tak tieto ako keby stánky, ktoré tu sú, tak nejaký z tých menších stánkov by nemusel mať úplne budget a energiu na to tu byť 2 dní. Takže by sa tu mohlo objaviť niečo ako keby zaujímavé práve z tých menších vystavovateľov, ale vyzerá to
celku podobne, hej. Včera som to tu takto obehol. Čo ma zaujalo, tak bol tento ako keby botnoj, lebo včera v podstate ten botnoj bežal hore na tej skrine a prekladal ako keby z angličtiny do tajčiny to, čo bolo povedané. Čiže toto bola taká zaujímavá vec, ktorá mi utkvela včera v pamäti. Idem sa ich ešte spýtať troška na viac info. Čo som sa dozvedel, tak v podstate prekladajú momentálne iba medzi tajčinou a angličtinou. Máte rôzne možnosti, môžete to využiť ako chatbota na stránke, môžete to využiť ako transkript, môžete to využiť v podstate ako text to speech, hej. Čiže pokiaľ by vás to zaujalo, určite si pozrite na tieto web stránky alebo môžete napísať priamo na tento e-mail. Alebo mi teraz povedal, že môžete si naskenovať aj tento QR kód a priamo sa na nich prepojíte s tým, že oni vám už poradia, ako by ste to vedeli čo najefektívnejšie využiť. Z tých menších stánkov to bolo asi jediné, čo mi tak utkvelo v pamäti zo včera. Chcel som sa o tom dozvedieť viac. Inak tieto malé stánky tu je to isté, ešte sa pôjdem pozrieť do tej druhej zóny. Tá druhá zóna je tu je tá sociálna sieť, čo tiež som si zobral a včera som študoval ten papierik, lebo to vyzeralo zaujímavo. A potom pozerám, že to je asi dokopy, asi to bude podobné, hej, ja to prejdem znova všetko. Ale vyzerá to tak, že je to opäť to isté, že tu nepribudlo niečo ako keby navyše ako predtým. Tu máme tieto ako keby postranné stánky. Bol ten Ledger, čo ma zaujal včera. Okay. A vyzerá to tak, že tuto masáže, všetci zbierajú nálepky. Ja to prebehnem, aby som vám nenatáčal všetko to, čo som vám natáčal včera, ale toto tu bolo. Príde nič také. A tuto nič nie, akurát vodu si možno zobrať. Hej, čiže idem sa pozrieť na tie stánky, tam som tuším videl niečo novšie ešte. Tuto, jak sú tieto stánky ešte. Mám pocit, že títo tu včera neboli a keď tak môžete pozrieť na ich web stránku, hej. Tiež zaujímavý nejaký chain, akurát úplne som si nepokecal, aká je monetizácia za tým a tak. V podstate ma odkazali na webové strany. Potom som tu našiel konečne aj Trezor, je to od spoločnosti Siam BC. A od tejto spoločnosti som si kupoval Trezor nedávno cez web stránku. A okrem toho, že predávajú nové Trezory, tak takisto majú aj SafePair a je tu vlastný stánok. Teraz som ostal troška sklamaný, to z toho dôvodu, že tuto jak je stage, tak v podstate celý ten timetable, ktorý tam je, tak je k hovnu, hej, v podstate reálne tie prezentácie, čo idú úplne inak. Tú prezentáciu, na ktorú všetci z nás tam čakali a sedeli, tá prezentácia bola ráno a teraz tam je úplne niečo iné. V podstate sme chceli vidieť túto časť, akurát tá bola posunutá sem na ráno a namiesto toho, hej, čiže 10:45 bol program, ktorý mal byť o 13:00. V celku sme začali teraz uvažovať nad tým, že či nepôjdeme preč. Je to z toho dôvodu, že v podstate keď máte tieto stánky si popozeráte v rámci pár hodín, hej. A s tým, že vlastne potom je taká vec, že chcete si pozrieť tie prezentácie, lebo to je hlavný dôvod, prečo sme sem vlastne na túto konferenciu došli, aby sme si pozreli tieto prezentácie a tie prezentácie oni pomenili im časy a nikto ani nevie povedať čo a ako a väčšinou to pomenili tak, že tie prezentácie, čo už mali byť, tak tie prezentácie ako keby sa posunuli na neskôr a tie prezentácie, čo mali byť neskôr, tak zase naopak sú ako keby na začiatku, hej, takže v podstate tie, čo sme chceli ísť, tak už je na ne neskoro a tie, čo sme nechceli vidieť, tak tie ešte len nasledujú. Tuto na strane ešte majú takýto fotokútik, tak sme si spravili pár fotiek a teraz čakáme, kým nám ich vyvolajú. Nakoniec to dopadlo tak, že som rezignoval a idem si dole pozrieť tú výstavu tých telefónov a hore už asi počkám iba na Sunisu, lebo ona tam ostala na nejaké tajské prednášky. V podstate niečo, čo chce vidieť a ja si tu pobehám asi okolie, pozriem si to Mobile Expo, dám si nejakú kávu a dám si hlavne kľud od ľudí potom niekde na bok. Ešte paralelne s tým Bitcubom prebieha Mobile Expo 2025 a je to tu, nevidím nejaké vstupné ani nič, pravdepodobne je to zadarmo, nikto to tu nestráži, tak sa aspoň môžem pozrieť. Je to tu každopádne oveľa tichšie, čo je super.
A som zvedavý, akože moc ma neláka pozrieť si niečo, lebo v podstate to uvidím do pol roka alebo do roka v obchodoch, takže nechám sa prekvapiť. Ak sa približujem, tak je tu pochopiteľne viac ľudí a v podstate tu vystavujú telefóny, videl som nejaké chladiče, nejaké VR-kové, ako keby okuliare. Hej, každý tu má svoj stánok a v podstate je to taký veľký elektroobchod momentálne. Mimo toto nájdete aj gamingové PC, ako napríklad Republic of Gamers a značka, ktorú ja v celku obľúbujem, Lenovo Legion. Hej. Čiže nie je to iba o telefónov, aj keď je to Mobile Expo, je to aj o ostatnej elektronike. A toto potom spomínal ten chalanisko, ktorý tu bol pozrieť, že vlastne tieto elektroautá sú zaujímavé pozrieť tu, že tu v Ázii sú lepšie ako v Európe, hej. Takže ja sa do nevyznám, takto vám to natočím, môžete si pozrieť napríklad tieto rôzne značky. Jedna z takých značiek, ktorá je v Thajsku obľúbená dosť, je BYD a je tam vzadu, hej, môžete si popozerať niečo, možno vás zaujíme, ale ako hovorím, ja a auta moc nejdeme dokopy, takže vám k tomu nič nepoviem. Maximálne takto na video vám zachytím rôzne značky a tu je to BYD. Majú veľmi veľa reklam, všade, v budovách, absolútne všade. Aj na cestách tie autá uvidíte oveľa častejšie ako napríklad Teslu. Že môžete si pozrieť niečo o tom, keď pôjdete do Thajska. Keď ste nejaký fanúšik automobilov, tak by to možno pre vás bolo zaujímavé. No a to je zhruba všetko, hej. Ešte môžem tuto si pozrieť ten Banana obchod, je to jeden z najväčších obchodov s elektronikou tu v Thajsku. Takže možno tam budú mať niečo zaujímavé. Našiel som tu napríklad takéto všelijaké prstenie, opäť môžete si niečo o tom pozrieť, dohľadať. Majú to tu takto vystavené. Čekám odtiaľ preč, ako hovorím, je to taký väčší obchod s elektronikou, v podstate máte možnosť si tam pozrieť od mobilov, skrz počítače a rôznu elektroniku, prstenia a tak. Idem nájsť nejakú tú kávu, idem si sadnúť na chvíľu a dať si oddych od ľudí.